Dobre, počúvaj, kde sa zložíme? Počúvajte. Máte, sme, tam pozrieme. Máte tam oblasť, kde bude pilot, musíte ho nájsť a musíte ho zabiť. A úlohou NATO je toho pilota zachrániť, ho musíte odstrániť. Ďalšia úloha je ochrániť veliteľa, ktorého máte označeného na mape. Oni nevedia, kde je, oni ho musia nájsť. A veliteľa máme z našich radov, alebo už je tam určený? Už je určený, je od nás človek. Bude označený zelenou páskou, takisto aj pilot je označený zelenou páskou. A potom máte ešte raketu, ktorá je pripojený kufrík. A úlohou NATO je ten kufrík proste deaktivovať a vy ho musíte obrániť, aby sa odpalili raketu a však si kovoria však. Zase to fakt raketu musíme hľadať. Raketa je kde? Raketa sa nachádza tu. Kde tu? Čiže pri veliteľovi tam. Tu? Tuto. Není naznačená, ale je vonku, budete ju vidieť. Takže zabiť pilota, ochrániť veliteľa a ochrániť raketu. Pilot je mobilný alebo musí mať stacionárne? Pilot. To neviem, musíte ho nájsť, musíte zistiť. Ale veliteľ môže odstreliť raketu, hej? Nie, veliteľ má kódy k tej rakete a vy musíte tie kódy uchrániť. Keď ho zastrelia? Tak... Hra skončila? To je už... Nie, neskončila. Hra skončí vtedy, ak buď raketu odistia, alebo raketa odletí. Ak odletí, ste vyhrali vy, ak neodletí... Keď ho zastrelia, on tam, zdajme tomu, zostane. Môžeme mu zobrať tie kódy aj tak, hej, od mŕtvoly. On ich má v hlave. Takže keď zase to napíše na papier. Keď ho zastrelia, tak oni to musia hľadať v svojich papieroch, ale to nemusí trápiť. V jeho papieroch ho musia nájsť tie kódy. A keď ho zastrelia, tak my sa to už nedozvieme. Tak bude mŕtvy, nebude tam. No, no dobre, a keď ubraníme raketu, tak kedy skončí hra? Za 3 hodiny. Aha, tak čo? Čiže odpálenie bude asi o 10, takže o 1. Takže 3 hodiny krutých vojen. 3 hodiny krutých vojen. Máte nejaké otázky? Prečo máme respawn tu v piči? Dobre otázka. Aby sme mali motiváciu nezomrieť. Dobre, dajme za to. Sorry, Tommy. Piatík, a kde je ostatný dnu? Ubojte, to je ten bok, ešte dole, ešte sa tam. Poďte tam dvaja. Dobre, idem. Poďme, poďme. Poď. Ďalší. Poďme ďalší. To je pilot. A je tam oný. Ide pilot. Mladí, vlastne na tom zadaní pilota. Príjem. Pozor na to. Sme tu, hľadáme ho.
Mali sme nový zábyt, hovorili na začiatku. No, toto má ďalej. A tu je... Čiže oni mali len obraňovať pilota? Áno, oni mali obraňovať. A B6... Lebo na to, že ho mali brániť, tak ho nebránili vôbec. Hej, sú tu. Hej, poďte. Poď tak. Tenta strana. Lava strana. Krije hlavu. Ale ja som mŕtvy, tak musíte aj hrať. Keď mi pomôžeš, nesekte ma v krížu. Dobre, nedáš sa rozbrať. Koľko má? 90. Ochranu si chám. Ja som mŕtvy, mali si ma ochrániť. Hej. Počúvaš, Uli, zoberme ho tady, kde chodíme po zadních prírezpám. A však to mohli dať aj menšieho. Daj dole vesť, ja ti uvedzme, pojď to ľahšie. Odrež mi polovičku tela a tak ho zoberme. Dobre, chalani, poďme, hej. Niekde musíme ísť na opačnú stranu. Dobre, tak čistite, ne? Poďme čistiť. Hej, poďme čistiť. To je áno. Takto sa mi to páči.
Hej, páni, ale mne sa díska. Mám! Nemáš kam ísť? Tak ja. Do prava nechoď, do toho strieľa ide. Odtiaľ. Prava. Ja neviem do prava, ja idem rovno. Nemáme mŕtvoľu. Tu je. Ja som ho takto. Vyčistíme si teda aj chvíľa. To si môže ľahšieho nájsť. Hej, masku si nechaj teraz. Hneď tých sme všetkých vybili. Vzadu. Dobre, chalani, ja by som povedal, že takto to obideme a do tej maštale oproti zeleným dverám sa dostaneme. Dobre, môže byť. Kde budú nasratí? Poď.
práve dole. Termi! No? Poď sem, prosím ťa. Vpredu sú. Ja som videl. Poznáš takú plížením, plážením vpred? A počuješ, že zľava nás obchádzajú. Áno. Na ľavo ide. Zelená bareta. Pilota je, pilot je hneď tam. No ja tam nedostrelím, mne to strašne dobre. Utekaj k mňaru. Môžeš? Čisté? Dobre, utekaj, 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 kryjem vás. Obi dvoch. Poď, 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 poď.
Ja som ho videl. Skús prebehnúť, budem ti robiť krytú balu. Neprebehnem, z ľavej strany musí. Tu ma vidí. Ja tam vidím ho, zakrik mi. Vidím ho tam, zakrik mi. Zavizol. Poď. Hej, dobrá bol. To je náš, do piči! Beriem. Pohyb s tým kufrom. Čo? Jeden je tam hore. Je 79 asi. Červený je, červený priklik. Aj tam je červený. Jo. Koľko tam je? Hodina, čo to je? Hodina 09. 09. Koľko? Aký je čas? Je náš? Hodina. Ježiš. Kryte ma, musím pozrieť hodiny. No? Boha, ty ich zatlačiaš na respawn. Jeden až 41. To je 12.31, 12.50. To je dobre. No dobre, tak sme zistili, že to je OK a môžete ísť naspäť. Dobre. Odpál to, nevysiel. Jeb na to, vyhráme to, odpál to. Zastraňte ho, keď to neodpálí! Prečo píšlo z hlave? Asi. Kotok hajzel, kamša bolo nebolo vidieť. No hodine sa posúť. Hej, okolo jednej. To je bol zašitý, ale neboj sa. Ale žehnak. Na samom konci.
zlá. Odtiaľ nás dávali sily. Auč. Mám. Poď. Tam. Mám. Tady to sem pekne dovolá, tady to mu obišli. Prebehni. No, hen tam choď. Hen tam poď ovolá, ale odtade. Tu je čisto. Oh!
dúra, ty kokot. Mám. Je gulomet? Gulomet tam. Hej. Pravdepodobne. No, lebo tak vtedy nám tam išla. 2000 guliček mi išlo do huby. Ani som nevidel odkiaľ. Tu je v strede, je to raketa. My máme respam. Že my sme kde? My sme tuto. Ja by som sa... A chyba číslo z druhého kódu, či z druhého zámku. Zadu. Dobre, postupujte tady ľavou stranou, vnútrom. Mám! Čo si ešte, čo som ovačil? Čo len je zadu. Mám! Ó, kok! Ola, dobrá. No, po tejto. Na to? Tejto poď. Teraz sa pustám respam, tak máme čas. Natočil si to? Nie, stihol som. Ani ty, to si môžem pričo. A čo to, ty vstupať do zvieš? Á, kurva.
15 minút skorej trošku, nie? 10, vieme čo tam mám. Vidíte, z ďalky musel. Čo to tu húkalo? Dobrá chlapie, krása chlapie. Nechápem, jak ste to vyhrali? Ani my. Sám tomu neverím. Teraz všetci na toto určite počuli tú raketu, nikto. Tá ma odpalila. Ja som ho videl. Sám vyletela všetko. Skoro som sa poslal, však som túto potisil. Hovorím vám, nebuďte tak blízko. Ja som jeden, však 15 minút ešte keď nehovorím, že o jednej. A je 3 štúte na jednu. Aj baterka sa vybila, alebo... Nie, no, aj začiat, neviem. Uplynulo to? No. Ale keď si to spustil hru, lebo hra sa začala o 3 štúte na 10. Ona už bežala predtým. No, takže... Môžeme kuchnúť lipolku, že či... Baterkou to není. Články v pohode. Ale tak celkom pekné. Niekeď sa baterka vybila... Akurát som to nedotočil. Jebať, ešte máme jednu. Áno. Vidíš, aká je na toto. Čiže možno jeden článok došol, a, ale... Akože... A tak fajn. My sme si zahrali, dobre. No. Marco, poď si povedz si. Kde som mohol byť? Dobre, už sa grilluje. Ja sa najem a môžete ísť domov. Ja som prišiel teba zastreliť. Do piče. Díky moc. Čiže tu mám, počkaj. Čiže nie, to je moje. Dobre, to je všetko. Vydržala? Nič, ako je to nežve. Prhotaš? Moja reč. Ani raz som si nerejstrelil. Tak ti treba. Do piče. Rejstrelil si sa? Nie, len tak napravno. Nestihol som, začalo to tu húkať. Ja som videl organizátora, bral nejaké dvere takto nad hlavou. Začalo to pípa, to zahodil. Ja že čo to je, ja si to zlakol. Dobre, ešte jem povedz si. Poďme jesť. Dobre, ja jesť.